Čaute, ja som MOZO z formácie Hills Bros z Banskej Štiavnice, Stredozem a predstavím vám nový track Underdogs, ktorý ešte len vyjde a toto je moje medzi riadkami. Nejde to slovami opísať pocit. V kuželi svetla uväznený pod lampou v noci. Okolo idúci zrýchľuje tempo, klopí zrak. V obave sledujú kdo si, čo si, zač. Tieto riadky hovoria o takých neskorých príchodoch domov, keď už všetci kamoši odišli. A mne sa nechcelo úplne ísť domov, lebo doma to nebolo úplne OK a to zaznie aj v ďalšej štvorke. Nič hĺbšie sa v nej neskrýva, iba proste to čakanie je pred domom, lebo človek nechcel ísť ešte domov, nechcel tam stretnúť opitého tatka, ako mudruje, tak chvíľku ešte počkal, kým pôjde spať. Kapuca zakrýva oči, padá hmla, čakáš, kým odbije polnoc, pôjde spať. Dennodenne zvládať tento tlak, prekročiť prach, domu len tak, nečakať skrat, fotera chlast, bordela smrad, to akože fakt? No tak v tejto štvorke som ti vysvetlil, prečo som vyčkával pod tou lampou vonku a úplne to niekedy nebolo po chuti, keď nebolo fajn počasie. A keď taký človek bol zakúklený, tie kapuce sme nosili, však klasika reperi, vtedy čím širší človek oblečený, tak tým väčší frajer a my sme práve mali tie najširšie veci v meste a keď išiel niekto okolo, tak mu to prišlo trošku také divné, mal z toho stavy. Vydá sa do sveta po vlastnej osi. Samotár, outsider pre iných, absurdný zlosin. Neveril by si, čo smerovalo jeho kroky. Sloboda, poznanie, úspech s príchuťou moci. Keď som skončil školu a hneď sa dalo, tak som sa vybral z domu preč, išiel som si po vlastnej osi. Chcel som si vytvoriť svoje prostredie, svoju bublinu, nájsť si svojich kamošov a odišiel som hlavne kvôli robote. Najprv kade-tade som behal po Čechách, po Slovensku, potom som sa ocitol v Bratislave. No a sľuboval som si od toho, že tu budem mať taký jednoduchý život a nebudem musieť nosiť monterky, ale v košielke budem robiť nejaký biznis a nejakú zaujímavejšiu robotu a spoznávať ľudí a veľa známych a darí sa mu a má aj vo vreckách nejaké peniaze a podarí sa nejaké fajn auto, tak už potom už má aj taký pocit moci. Tak to bola taká emócia z toho, čo som si to sľuboval. A postupne mesiac po mesiaci sa otvárali všelijaké ďalšie cestičky a menil som job za jobom. A postupne som sa dostával na miesto, kde som sa chcel dostať. Trvalo to nejaký ten piatok, ale všetko to, čo som pri tom zažil, malo pre mňa zmysel. Robím bojové umenia a hľadal som, ako v tom môžem pokračovať. A viac menej môj program celý som naplnil prácou a tréningami a takýmto spôsobom som existoval, čiže bolo to úplne to najviac top, čo som si mohol prijať. Držím sa pre iných nepochopiteľných vecí a nepoznal som chválu tlapkanie po pleci. Hra? Keď vytrčaš, treba ťa skosiť. Vás naučil socik, že treba byť klasik. Tie falošné hlasy, že poslušník spasí. Seba, klam, sa zobuď, vstaň. A táto posledná štvorka hovorí o tom, ako sa držím pre iných nepochopiteľných vecí. Mám rôzne hobby. Pre mnohých je nepochopiteľné, že sa stále venujem hudbe. Venujem sa viac ako 25 rokov bojovým umeniam a extrémne veľa času a peňazí som do toho vložil. A takisto všelijakým iným blbostiam pre mnohých, ale pre mňa zmysluplných vecí. Po anglicky sa nazývajú bojové umenia martial arts. Je tam to art, je tam to umenie. Do veľkej miery, keď cvičíš bojové umenia dlho, a hlavne tradičné japonské bojové umenia, ktoré majú históriu aj 1000 rokov, tak oni v Japonsku to berú viac ako umenie. Ako keď si zoberieš hranie na bubon, alebo ako keď si zoberieš aranžovanie ikebany, alebo tvorbu bonsaju. Proste
ide o ten pohyb, o to dokonalé prevedenie pohybu, o tú sebadisciplínu, o tú vytrvalosť, o to venovať sa tomu dlhodobo, myslieť to vážne. A všetky tieto veci sa premietajú do každej stránky života. Či už je to práca, či už je to hudba, alebo je to čokoľvek, čo si človek zaumieni. Čiže tá cieľavedomosť, vytrvalosť, sebadisciplína a snaha o robenie veci najdokonalejšie, ako dokážem. A zároveň si nemyslieť, že to dokážem robiť dokonale, lebo keď človek sa dostane na vrchol, tak odtiaľ už je iba jedna cesta a tá smeruje dole. Ďakujem medzi riadkami, že ma zavolali na rozbor tracku Underdogs. Ja som MOZO z formácie Hills Bros. O chvíľočku očakávaj album a sleduj nás na sociálnych sieťach a na streamovacích platformách Hills Bros Music. Hills Bros, baby!